Takže najprv. Takže dneska si zhodnotíme nejaké veci, ktoré sa týkajú testosterónu a dáme si to krásne do tier listu. Samozrejme v tomto tier liste asi nie sú všetky veci, ktoré ťa môžu napadnúť, ale snažil som sa tu dať také tie viac všeobecné a zhodnotiť ich na nejakom tom tier liste. Takže prvé tu máme, není to kokain, je to kreatín. Ale co by to tak ešte mohlo byť, co? Že by kokain? A ako môžeme vidieť, kreatín zvyšuje silu, je to vlastne steroid a proste testosterón ti vyletí tak extrémne hore. Keca, to je detský základ. Samozrejme to není pravda, kreatín v podstate nemá priamo žiaden efekt na testosterón, takže v tomto testosterón liste by som to dal tak na Dčko, samozrejme chýba mi tu Fko, takže ho tu asi rovno pridám. Takže asi skôr Fko. Ďalej tu máme krásne ženy. A samozrejme byť v blízkosti žien a flirtovať s nimi a podobne samozrejme zvýši testosterón a rozhodne pomôže. Samozrejme nie je to nejaký extrémny boost, len keď sa dívaš na nejaké tie pečka, tak ti to asi moc nepomôže. A je to určite dobrý boost, hej. Bola štúdia, kde vlastne chlapci boli v škôlke len s chlapcami a mali pomalšie naschádzajúcu pubertu a podobne, takže myslím si, že dôležité. Ďalej, slniečko, vitamín Dčko, rozhodne dôležité. Celkovo minerály, ale k tomu sa potom dostaneme, sú hodne dôležité pre telo a slnko rozhodne dôležité. Ďalej, nejaké to súťaženie a dobre by bolo aj vyhrávanie tých súťaží. To je hodne vysoko, to je také Ačko. Samozrejme týka sa to súťaženia celkovo, takže pokiaľ súťažíš a je naozaj tá súťaž ťažká, hej, nie, že tam ideš na pieskovisko rozbiť nejakých malých ale fakt akože ťažká súťaž, na ktorej makáš a potom ju dokonca nakoniec aj vyhráš, tak určite veľký boost. Ďalej, dieta, alebo to čo vlastne ješ, nemusí to byť vyloženie dieta, ale skôr jedlo, ktoré my sa strávujeme. Jo. Neviem, kto čakal niečo iné, určite S-tier. Je to jedna z tých najdôležitejších vecí, ktoré môžeš urobiť. Čiže dieta určite S-tier, veľmi dôležité. Viaže sa to vlastne k vitamínom, minerálom a všetkému tomuto, čiže veľmi dôležité. Ďalej tu máme zubnú pastu. Je to myslené na flór a ten je určite F-tier, pretože dokonca znižuje testosterón a mal by si ho vyhodiť zo svojej zubnej pasty a radšej si kúpiť nejakú bez flóru, keďže je to chemikália a môže dosť znižovať testosterón a je to taká jedna vec, ktorú môžeš vyhodiť a kúpiť si niečo kvalitnejšie. Ďalej tu je chlór a chlór je tiež nedobrý, pokiaľ hodne sa kúpeš v bazénoch a tak hlavne teraz cez leto, tak to môže mať nejaký efekt, ešte keď si vezmeš, že máš na sebe plavky, ktoré sú z plastu a náhodou tá voda je teplá, tak sa to ešte zahrieva a nie je to moc dobré. Samozrejme všetci máme radi bazény a občas tam proste idem, takže bohužiaľ. Ďalej, nosenie telefónu vo vrecku. Opäť F-tier. Čiže ten kreatín by som mal asi do Dčka, keďže to priamo neznižuje testosterón, ale ani nebustuje. Telefón vo vačku, čo to spôsobí, jednak zahrieva ti to opäť tie gule, čiže to bude znižovať testosterón a celkovo tá radiácia z toho telefónu a 5G a podobne tie určite bude znižovať testosterón a jednak aj znižovať tvoju potenciu, takže rozhodne by som vážil to, čo budem nosiť ten telefón vo vačku. Ďalej, zdravé tuky, veľmi dôležitá časť tej diety vlastne, ale veľa ľudí na to moc nedbá, myslí si, že tuky sú zlé, ale pritom tuky a zdravý cholesterol je veľmi dôležitý pre tvorbu hormónov a celkovo je naozaj, nebudeš z neho proste tučný, ale je to fakt zdravé a vhodné pre testosterón. Máme tu dvakrát chlór, dáme ho do p***e. Steroidy. Ide o to, ako sa to vezme, asi v rámci testosterón tier listu by to malo ísť do S-tieru. Samozrejme, treba zvažiť vedľajšie účinky a či ti to za to stojí. Sú hodně jakoby opomíjený
hodně podceňovaný. Pre mňa úplne nie, ale určite si daj pozor, ak budeš zvážať takéto látky, pretože môže ťa to dosť solidne dojať. Ďalej, vystavovanie sa chladu alebo otužovanie. Otužovanie mám veľmi rád, znižuje zápal v tele, dá ti to taký ranný boost energie a celkovo cítiš sa potom fakt fajn a hlavne z rána celý som taký dojebaný, všetko ma bolí a keď si dáš takýto cold exposure, tak ťa to fakt prebudí a necítim takú bolesť v tele a učí ťa to ako byť v kľude pod stresom a zlepšuje to zvládanie stresu, čo je vlastne ďalší bod. Takže nepriamo to zvyšuje testosterón, ale vyloženie priamo, že by to otužovanie zvyšovalo testosterón, na to moc štúdií nie je. Takže dal by som to tak do C-čka, s tým stresom spojené a s tým zápalom to určite môže pomôcť a doporučujem to robiť každému, každopádne priamo, že by to zvyšovalo testosterón, nie som si istý. Ďalej, stres, opäť dám ho do F-ka, keďže stres znižuje testosterón a keď máš vysoko vyplavený kortizol a podobne, tak priamo znižuje testosterón. Každopádne možno by som to dal do D-čka, keďže nejaký ten zdravý stres aj z toho súťaženia a podobne môže mať nejaký boost a nejakú podporu. A tiež stres a kortizol sa vyplaví ráno, keď sa zobudíš a to ti nastaví pekný kardiakálny rytmus, takže to môže mať nejaký boost, ale chronicky zvýšený stres samozrejme bude mať za dôvod znižovanie testosterónu. Ďalej máme tu lístok skop jednoty. Báča, to ste ako? Čiže lístok skop jednoty v podstate sa viaže k plastom, tie sú tu tiež, tie si hodím sem, tie môžeme rovno ohodnotiť. Plasty znižujú testosterón, sú to chemikálie. Každopádne plasty sú všade okolo nás a ťažko sa ich dá zbaviť. Takže by som ich nedal až takto vysoko, dal by som ich samozrejme nízko. Dal by som ich opäť do F-tieru a to isté platí pre bločiky z obchodov, ktoré sú vlastne, keď ich chytíš, tak cítiš to, aké sú také nechutné a to vlastne ti ostáva na rukách. Vyjdeš z toho obchodu, neumieš si ruky, niečo si zješ a už to máš v tele a je to estrogenikum a znižuje to testosterón, takže na to by som si dal pozor, buď tie lístky vôbec nebrať, alebo si vždycky umyť ruky. A čo sa týka plastov, proste sme plastová generácia, určite to má veľký dopad na celkové znižovanie potencie a testosterónu, takže snažil by som sa ich znižovať a vyhýbať sa im čo najviac, samozrejme to sa úplne nedá, tento mikrofón je z plastu, táto stolička, na ktorej sedím, je z plastu, myška, ktorú držím, je z plastu, veľa vecí je z plastu, ktoré sa proste nedajú ovplyvniť, ale také veci ako plastové flašky, alebo mnoho ďalších vecí z plastu, ktoré ťa môžu napadnúť, je dobre sa im vyhýbať. Padajú tam plastové oblečenia, čiže polyester a podobne, tým by som sa vyhnul, hlavne keď v nich cvičíš, tak sa zahrievaš a ten plast sa ti vypocuje do tela. A koža je najväčší endrogénny orgán, ktorý vlastne hodne súvisí s hormónami, takže takisto ako slnko pomáha, tak toto ti bude určite zle robiť, takže to by som určite zvážil. Ďalej tu máme moc nízke percento tuku a moc vysoké percento tuku. Čím víc máš tuku v tele, tím víc seš bezcennej. Obidve tieto veci budú mať za následok zdravotné problémy a znižovanie testosterónu. Takže obezitu, není to priamo obezita, ale vysoké percento tuku by som dal do D-čka a nízke percento tuku až anorexia by som dal do F-ka. To D-čko z toho dôvodu, že ďalej tu máme kalorický príjem a čím vyšší máš kalorický príjem, pokiaľ cvičíš a ten kalorický príjem nie je zo zlého jedla, ale z kvalitných tukov, proteínov a podobne, tak to má určite za následok zvýšenie testosterónu a je to dôležité dodržiavať nejaký určitý kalorický príjem a nie ísť moc dole, hlavne keď katuješ alebo máš nejakú dietu, tak to môže narušiť tvoj testosterón, takže mať dostatočný kalorický príjem je určite dôležité.
čiže preto takáto korelácia, ale samozrejme pokiaľ si obézny, tak určite ti to zniží testosterón. Ďalej spánok, samozrejme ST, ako sme vedeli. Spánok, prírodný steroid, dobre nie je úplne, ale spánok má koreláciu so všetkým, s tým ako moc budeš regenerovať, ako moc sa budeš cítiť na hovno alebo nie, ako vysoko budeš mať kortizol a ako moc veľa budeš mať testosterónu, takže spánok, najdôležitejšia vec, aj keď nebudeš brať steroidy, aj keď proste budeš mať nižší kalorický intake a podobne, tak spánok je proste strašne dôležitý a to už si samozrejme vedel a dúfam, že máš svoj spánok na dobrej úrovni. Ďalej, aktívny lifestyle. Ten by som dal tak do B tieru. Je hodne dôležitý, pokiaľ sedíš celý deň doma, tak to telo si povie, že na čo vlastne budem robiť ten testosterón, však sedím celý čas doma. Čiže ten by som dal tak B tier. Je to určite fajn, pokiaľ máš pravidelnú chôdzu, chodíš von, tam nachytáš aj slniečko, prekrví sa to telo a držíš si proste všeobecné nejaké to zdravie. Čiže toto by som zaradil. Ďalej, cvičenie. Cvičenie sa viaže k tomu aktívnemu lifestylu a je možno aj trochu dôležitejšie, čo sa týka testosterónu. Samozrejme hovoríme o nejakých ťažkých, komplexných cvikoch a celkovo nejakému bodybuilderskému tréningu alebo silovému tréningu. Môžeme tu zaradiť aj nejaké šprinty a podobne, ktoré zvýšia testosterón a celkovo je to blízko k tomuto. Každopádne je to možno ešte o niečo dôležitejšie. A posledná priečka, toto zneším aj to z MDMA. Posledná priečka je naturálne testosterón booster. Všetci vieme, ako to funguje s tými naturálnymi boostrami, je to marketing. Väčšinou tie, ktoré fungujú, majú v sebe nejaké vitamíny alebo vitamín D a podobne a zinok, čiže to sa priamo viaže k tej diete, čiže nie je úplne fér to tam zaradiť. Samozrejme pár možno nejakých látok ako Tongkat, Ali a podobne môže mať za následok nejaký mierny testosterón boost a hlavne keď máš ten testosterón nízko, tak ti ho môže boostnúť, pokiaľ si zdravý človek aktívny, tak až taký boost tam není. Niečo ako Tribulus alebo podobne. Sám tieto látky užívam, ale skôr z iných dôvodov, ako zvýšenie libida a celkovo taký energy boost a môže to mať nejaké antioxidantné účinky a tak a cítim sa po ňom proste celkom fajn, tak preto ho zaradzujem, ale že by mal nejaký vyloženie testosterón boost efekt, to si úplne nemyslím, čiže kým vyhodíš svoje drahocenné peniaze za nejaký testosterón booster, fixni si spánok, maj nejaký aktívny lifestyle, jedz dostatok kalórií a celkovo že nejaký healthy lifestyle, alebo to nasyp, hej. Nenasypuj to, robím si srandu. Chceš být velký, nebo chceš mít prostě dítě zdravý? Chceš být velký. Tie steroidy sú fakt akože zakerné a veľa ľudí chce byť len na chvíľku pekných, veľkých, ale môže ti to zrujnovať celý život a hlavne keď nie si vyloženie zapálený do toho cvičenia alebo fakt nie je to tvoj sen, že chceš byť na Olympii alebo podobne a nemáš toľko skúseností za sebou, hlavne v mladom veku, tak určite ti to nedoporučujem. Dokážeš si myslím, že mať nejaké to dobré telo aj bez tých steroidov a fakt solidne ťa to môže dojebať, takže cvič nejakú tú dobu, uvidíš ako ťa to moc baví, ako ťa to naplňuje a či ti to fakt za to stojí, zvaž všetky rizika a urob si svoj research, hej, neber moje slovo za to, proste skontroluj si to a sám to zvaž, či to chceš. Čiže toto bol tier list veci ohľadom testosterónu, takýto nový content, chcem to začať robiť, baví ma to a uvidím, ako to bude baviť teba. A určite daj do komentáru nejaký postreh, čo sa ti nepáčilo, čo sa ti páčilo, čo by som mal vylepšiť a díky moc, že si to pozrel, daj like, odber a maj sa.